Ja keď som vstúpil do tejto inštitúcii, do tejto školy, tak som zostal prekvapený, pretože sa to už hneď vo vestibule na školu ani vlastne nepodobá. Skôr na nejaké stavenisko, je tam materiál, je tam náradie a tak ďalej. Viem samozrejme na druhej strane, že sa v tejto chvíli žiadnej, nielen vo vašej škole, neučí. Som na strednej odbornej škole v Žarnovici a rád by som sa dozvedel, čo sa tu všetko deje, čo to tu robíte. Celý zámer týchto úprav a našeho staveniska je to práve, aby sa to viacej podobalo na vzdelávaciu inštitúciu, ale samozrejme, keď to bude všetko hotové. Keďže všetci vieme, že situácia je taká, aká je, že v podstate týždeň dozadu nás rozhodnutím regionálneho úradu verejného zdravia v Žiari nad Hronom v podstate sme museli prejsť na dištančnú formu vzdelávania, tak využívame túto možnosť práve na práce, ktoré nevieme spraviť behom klasického školského roka, keď tu máme študentov prezenčne. A vlastne keďže je koniec roka a v každej organizácii je to tak, že na konci roka tým, že sa trošku šetrí, tak sa nazbierajú nejaké peniažky a kopec investičných akcií sa práve smeruje na ten koniec roka. Tak musím povedať, že táto situácia nám prišla aj vhod a dokážeme robiť práce, ktoré teda za normálnych okolností robiť nedokážeme. Tak pozrime sa, prebehneme to tak narýchlo, čo idete teda robiť, alebo čo už robíte. Tak v prvom rade teda úprava interiérov, čo sa týka chodieb, takým spôsobom, aby tie chodby začali vyzerať normálne a hlavne s tým zámerom, teda, že aby to prostredie bolo priateľské pre žiakov, aby to prostredie bolo podnetnejšie a hlavne, aby nám to dalo možnosť vybudovať rôzne oddychové zóny a celkovo sa spríjemnil ten priestor, lebo musíme sa priznať, že už bola nutná nejaká miera investícií aj do týchto priestorov a tá modernizácia. A dôležité je vlastne vzhľadom aj na tú celú situáciu, ktorú máme, aby tie decka, keď sa vrátia do školy, aby to prostredie bolo také inšpiratívnejšie, blúdnejšie a celkovo modernejšie. To je čo? To znamená aj nejaké oddychové zóny vyslovene na chodbách pre žiakov? Určite. Ale musím priznať teda, že inšpiráciou bol projekt, ktorý vyhlásilo ministerstvo, lebo to bol to projekt Modernejšia škola, kde sa síce našej škole nepodarilo uspieť, ani myslím, že v regióne našom to tým školám nepoprechádzalo, ale predsa len nám ten projekt umožnil sa na tú školu pozrieť inými očami, porozmýšľať, kde by mohli vzniknúť zóny, ktoré by boli vhodné pre decka, či jednak na nejaké desiatovanie, alebo na nejaké spoločné posedenie, alebo možno aj tie hodiny, ktoré to dovolia robiť trošku iným spôsobom, že nemusí to byť také formálne v triedach, ale vybudovať priestor, kde by sa dalo trošku neformálne si sadnúť, možno formou diskusie prebrať nejaké veci, alebo riešiť nejaké samostatné projekty v skupinkách so žiakmi. Dobre, no minimálne ten, kto sem nechodí, alebo teda možno nikdy tu nebol, tak minimálne z diaľky dominantnou budovou je práve váš internát. Áno. A keďže predpokladám, že teda asi veľa tých internátistov nemáte, že tu býva teda minimum a viem, že to je možno pre 100-120 lôžková budova, hej, tak čo tam máte v podstate ma zaujíma? Či je to tak ako RTVS, prázdna budova? Prázdna budova to nie je. My sme si ponechali ubytovacie kapacity obmedzené, plus sme ešte dobudovali nové modernejšie izby pre chlapcov, ktorí teda dochádzajú z väčšej diaľky, ale gro tých poschodí je vlastne v nájme a v prenájme ich majú firmy z okolia, ktoré si teda nejakým spôsobom musia sanovať nedostatok zamestnancov tu priamo z regiónu, takže potom sťahujú zamestnancov vlastne z väčšej diaľky a tí sú ubytovaní tam. Čo akože na jednej strane nám pomáha nejak spôsobom, že získavať investície a získavať prostriedky na to, aby sme chod tej školy mohli rozvíjať. A na druhej strane fakt sú to firmy rovno tu, spoza cesty Neumann, s ktorými veľmi úzko spolupracujeme a tiež si takýmto spôsobom vychádzame v ústrety. Dobre, no viem, že sa chcete zapojiť alebo nejak možno spolupracovať s jednou inštitúciou, ktorá funguje v Bystrici a chcete v podstate zriadiť niečo ako pobočku v Žarnovici. O čo vám ide? V podstate inštitúcia, ktorú si spomenul, sa volá Inolab BB, ako Inolab Banská Bystrica, Inolab ako nejaké inovačné laboratórium. Je to vlastne nejaká aktivita Banskobystrického samosprávneho kraja a oni vytvorili priestor,
ktorý je otvorený v poobednejších hodinách. Je to priestor otvorený pre študentov, pre verejnosť, pre podnikateľov a malo by to byť miesto, kde sa vlastne tieto skupiny ľudí stretávajú, kde majú priestor na tvorbu rôznych projektov od programovania cez elektrotechniku až po rôzne kreatívne záležitosti. A samozrejme k tomu patrí potom aj organizovanie rôznych workshopov a organizovanie, dajme tomu, letných škôl. My sme tu mali pani, ktorá má Banskobystrický Inolab na starosti na návšteve v Žarnovici a my sme si teda spoločne prešli priestory, ktoré my využívame na odborný výcvik. Ona bola veľmi prekvapená s tým, že ako sme vybavení, že aké zázemie máme, že sú tu vlastne sústruhy, CNC fresky, že sú tu laserové gravírky, ja neviem, 3D skener, rezačky, rôzne proste zariadenia, ktoré oni v Bystrici k dispozícii nemajú a ktoré my vlastne využívame len v rámci školy. A teraz tento projekt alebo ten zámer, o ktorom hovoríš, je vlastne o tom, aby sa aj tá naša škola alebo tieto priestory odborného výcviku otvorili aj v poobednejších hodinách pre verejnosť. Takže či už to budú žiaci základných škôl, alebo v rámci centra voľného času, alebo kdokoľvek študent strednej školy, ktorý není našim študentom, ale potrebuje si zrealizovať nejakú prácu, alebo má nejaký vlastný projekt, vlastný zámer, potrebuje niečo vymyslieť, niečo vyrobiť na 3D tlačiarni, vytlačiť, nejakú časť vyfrezovať a tak ďalej. Sú to všetko technológie, ktoré nemá bežný človek k doma k dispozícii, tak my tento priestor samozrejme bezplatne, zadarmo poskytneme takýmto ľuďom, aby trošku sme podporili aj ten rozvoj tej techniky a dať týchto ľudí, ktorí majú záujem, práve dokopy s firmami alebo s ľuďmi z verejnosti, ktorí potrebujú riešiť nejaký problém. A samozrejme v letných mesiacoch letnej školy alebo workshopy v spolupráci práve pod tou spoločnou hlavičkou toho Banskobystrického Inolabu. Čiže a to idete budovať aj niečo nové, alebo teda využijete terajšie priestory, dielni a samozrejme terajšiu vašu techniku, ktorú už máte k dispozícii? No určite by bolo škoda nevyužiť súčasnú techniku, lebo tej techniky je tu naozaj dosť. Spojené to bude samozrejme s modernizáciou priestorov, aj keď teda tie učebne, ktoré máme, niektoré sú plne prerobené, niektoré vyžadujú čiastočnú rekonštrukciu a čiastočné doplnenie teda ešte nejakej techniky. A moja idea je taká, že vlastne od prvotného nápadu, cez to, aby si mohol človek sadnúť za počítač, urobiť si nejaký dizajn, urobiť si nejaký grafický návrh, dajme tomu naprogramovať nejakú časť toho projektu, ak to ten jeho projekt vyžaduje, cez programovanie elektroniky, cez, hovorím, 3D tlač, rôzne spôsoby obrábania a finálne až po, ja neviem, dajme tomu natočenie, nafotenie finálneho produktu a k tomu ďalej, čo budujeme, pripájame vlastne také štúdio, akoby audio-video štúdio, ktoré umožní potom robiť aj rôzne podcasty priamo na YouTube alebo na iné platformy, alebo si natočiť, zostrihať nejaké finálne produktové video. Dobre, no nechcem sa teda veľmi tomuto venovať, ale posledná vec, spomenul si samozrejme, že to bude zadarmo, ale ja v podstate ako človek zvonku, ako laik a samozrejme, ktorý príde k nejakému stroju, ktorý viem, že áno, treba spotrebujem si niečo vytlačiť na 3D tlačiarni, no ale v živote som to naživo nevidel a už vonkom som to neviem ovládať, bude tu teda tým pádom niekto, kto mi to spraví, alebo kto mi to aspoň pomôže, ukáže prvýkrát, alebo... Bol by som nerád, aby sa to zvrhlo do toho, že to bude proste človek, ktorý bude ľuďom niečo vyrábať. Myšlienka toho celého je, že aby hlavne teda mladí ľudia sa naučili robiť s tými technológiami a boli im poskytnuté teda k dispozícii, aj keď sú teda finančne náročné. A práve to, čo sa pýtaš, áno, bude tu človek, ktorý tu bude v poobednejších hodinách. Dokonca Banskobystrický Inolab má pekne vypracovaný systém, že si vieš zarezervovať na konkrétny deň, na konkrétny čas, dajme tomu 3D tlačiareň alebo nejaké iné zariadenie, tak aby sa nestalo, že prídeš a nemôžeš robiť to, čo chceš. A samozrejme bude to človek, ktorý ťa do tej problematiky uvedie, ktorý ti pomôže, zaučí ťa, tak aby sa tí ľudia v podstate na tej technike naučili robiť a aby si potom, dajme tomu, aj doma vedeli pripraviť veci, alebo tu budú mať priestor, kde si vedia sadnúť za počítač a pripravovať si tie veci, ktoré chcú vyrábať. Dobre, vráťme sa teda k škole, k tomu vášemu gro, kvôli čomu ste tu. Bude toto sú všetko, čo
čo sme sa doteraz rozprávali, investičné záležitosti, ale budete a idete investovať aj do vybavenia pre vašich študentov? Teda samozrejme. Nejaké... A ja som práve rád, že tieto veci sa prelínajú. Že to nie je iba vybavenie ako jednoučelne pre našich študentov, ale práve, že to dáme k dispozícii aj tým ostatným ľuďom v rámci regiónu. Takže kľudne aj decka zo základných škôl, kľudne hovorím, študenti z iných škôl sem budú mať prístup. A to, čo sa pýtaš, tak samozrejme, nespíme na Vavrínoch. Snažíme sa teda rozvíjať túto školu. Máme naplánované nejaké investičné akcie, niektoré sa zrealizovali. To hovorím, práve sme nakúpili vybavenie pre to podcastové štúdio, kde sa bude dať nahrávať tie podcasty, kde sa bude dať streamovať priamo na internet, kde sa budú dať strihať videa, nahrávať naozaj že kvalitný zvuk, tak aby tá miestnosť bola taká, ako má byť, ako keď človek si sadne do profesionálneho štúdia. Ďalšia vec, o ktorej sa škola venuje, a to som rád, lebo tento týždeň som sa dozvedel, firma, s ktorou spolupracujeme, prešiel im grant práve na vývoj a výskum v oblasti virtuálnej a rozšírenej reality. Takže budeme školou, ktorá sa spolupodiela na tom vývoji a v podstate výsledkom by mali byť využitie tej virtuálnej a rozšírenej reality priamo v podnikovom prostredí, či už na rôzne tréningové simulátory, alebo potom na taký virtuálny manažment toho podniku, tak aby ten manažer sa, dajme tomu, prejde po hale a rovno vidí na nejakých špeciálnych okuliároch informácie o strojoch, informácie o výrobe. A v rámci tejto oblasti my zase doplňame vybavenie jednak o ďalšie tie sety pre virtuálnu realitu. V rámci tohto grantu dostaneme ďalšie vybavenie, čo sa týka setov pre rozšírenú realitu a virtuálnu realitu. A spúšťame vlastne, čo je nakúpené, prerába sa tá miestnosť. Ešte set pre, to sa volá tam, že motion capturing, a to je vlastne snímanie pohybu, takže človek si dá na seba snímače a pohyb, ktorý robí, sa digitalizuje a prenáša sa do stroja, teda do počítača, a ten sa dá následne využiť pre rôzne animácie, alebo teda pre práve to virtuálne prostredie. Takže keď potrebujem človeka, ktorý tancuje, tak si dám na seba snímač, čo budem tancovať, a ten pohyb mám reálne prenesený. A nemusí sa to, ako sa hovorí, od píky programovať každý jeden pohyb. Hej, no že a, už je to... a v zásade človek ani nemá šancu tak realistický pohyb urobiť. Takže to je skutočne technológia, že neviem o tom, že by na nejakej škole v regióne alebo v širokom okolí niečo takéto bolo. Dobre, no a pre iné odbory ešte? Pre iné odbory pribudne nám vlastne CNC sústruh produkčný, takže CNC frezu, ktorú máme, ktorú už máme zabehnutú, doplňame teda o ďalšie pracovisko CNC sústruženia, takže tam by sme mali kompletné tie CNC technológie, ktoré sa používajú v podnikoch najčastejšie. A plus my vlastne už máme rozbehnutého, zabehnutého robota, ale to je taký väčší priemyselný robot. A teraz práve na ten vstup do tej problematiky robotizácie budeme v novom roku obstarávať vlastne nového kolaboratívneho robota. Kolaboratívny znamená, že to sú roboty, ktoré sú umiestnené na jednom pracovisku s človekom, takže keď aj príde k nejakému dotyku vzájomnému, ten robot vie, že tam ten človek je, zastane, počká, kým ten človek odíde, tak ďalej. Takže to je už taký vyšší level vlastne tej robotizácie. Je to najmodernejšie, čo v súčasnosti je na trhu. No, tí diváci, ktorí nás práve sledujú, tak a samozrejme domáci hlavne, a staršie ročníky celú túto školu majú spätú s takými tými možno tradičnými remeslami, samozrejme v prvom rade s drevárstvom, keďže to, a teraz celý čas počúvajú o úplne iných odboroch a zameraní a robotoch a pictures a ja neviem čo, hej, odborné, čo im asi samozrejme nič nehovorí, a vôbec nič si zatiaľ nespomenul o nejakých tých vašich klasických, tradičných odboroch. Máte vy vôbec ešte takéto niečo? Alebo teda povedzme, čo tu vlastne učíte, lebo vyzerá to, že už tu nezostal kamen na kameni. No, kamen na kameni tu zostal v časti. My dlhodobo na tejto škole sa vyučujú odbory ako teda pracovník marketingu. To je odbor, ktorý sa tu vyučuje dlhodobo, aj keď ten v súčasnosti prechádza tiež nejakými zmenami, že snažíme sa orientovať na nové formy marketingu, najmä online marketing, čo sa týka teda rôznych informačných kampaní, marketingových kampaní, dajme tomu na sociálnych sieťach alebo na nejakých videoplatformách, tak aby tie decka vedeli spravovať nejaké webové
webové stránky, aby vedeli spravovať internetové obchody, aby vedeli z časti aj urobiť nejaký prezentačný materiál k produktom a hlavne teda využívať služby online marketingu od firiem Facebook, Google a podobné záležitosti. Takže trošku urobiť ten odbor modernejším, a nie teda trošku, ale tak, ako to teda súčasnosť potrebuje. Tam už máme zajednaných ľudí na rôzne prednášky, na doplnkové vzdelávanie a tak ďalej. Ďalším nosným odborom, a to je odbor, ktorý sa tu vyučuje 4 roky, je práve mechanik číslicovo-riadených strojov. Je to odbor, ktorý je kombináciou teda strojárenstva a elektrotechniky a vlastne snažíme sa to orientovať tak, že prioritne využívame CNC technológie, robotizáciu, ale samozrejme v prvom rade musí človek prejsť klasickým nejakým ručným opracovaním, základmi elektriky, automatizácie a potom nadstavbou je vlastne už akoby to CNC obrábanie, programovanie tých CNC strojov a ponovom teda aj programovanie robotov, lebo toho robota sme obstarávali vlastne ešte cez druhú vlnu koronakrízy. Sme ho nainštalovali, osadili, naučili sme sa s ním robiť. No a teraz už keď vlastne decká v rámci druhého pol roku majú začať na ňom fungovať, lebo tak sú postavené naše plány, že v prvom pol roku sa venujú niečo inému a v druhému pol roku už tej robotizácii. Tak teraz sa nám zase začína tá situácia s koronou trošku komplikovať, ale uvidíme, čo bude. A hlavne budem rád, že pribudne aj ten teda druhý robot, menší, ktorý je teda oveľa bezpečnejší na to prvé cvičenie, že na ňom sa vedia naučiť tie princípy, vidia, čo je najmodernejšie a potom sa dá ísť reálne na toho takého produkčného robota, s ktorým sa stretnú aj vo firmách. No a ďalším odborom, tretím odborom, všetko sú to maturitné odbory, o ktorých teraz rozprávam, je ten grafik digitálnych médií. A ten sa tu vyučuje tiež, ale už ja neviem, myslím 10-12 rokov určite. A tam sme začínali teda tak, že prioritne fotografovanie a tlačové výstupy, podobné záležitosti a teraz sa snažíme ten odbor posunúť už naozaj do modernejších technológií, že samozrejme prejde sa aj fotením, prejde sa spracovaním fotografií, prejde sa videotvorbou, prejde sa teda webovými stránkami, ale doplňame to práve teraz o tú oblasť jednak produkčných technológií, čo sú teda rôzne, že frézy, laserové gravírky a tak ďalej, 3D tlač je pre nich dôležitá. Pribudla nám vyšívačka, napríklad pribudla nám rezačka na nejaké nápisy polystyrenové a tak ďalej. Pribudol nám väčší laser. Takže to sú všetko veci, ktoré využívajú. Ale ja osobne veľký priestor vidím práve v tej oblasti virtuálnej reality, rozšírenej reality. A hlavne nie sú školy na Slovensku, ktoré by to učili. Není to ani na vysokých školách v takejto forme, není to na stredných školách vôbec. Takže všetko toto vidím ako obrovskú príležitosť a tam sa otvára veľký trh, lebo práve to, čo je náplňou aj toho projektu s firmou, ktorú som spomínal, je navrhnúť možnosti využitia tej virtuálnej reality, to, čo ja už so žiakmi našimi mám rozpracované, napríklad, že rôzne tréningové systémy, človek príde do podniku, je nový, trvá nejaký čas, kým ho zaučia, musí byť pri reálnom stroji, spôsobuje to nejaké prestoje a tak ďalej, problémy vo výrobe. Cieľ tohoto je vlastne, dostanú nového človeka, dajú mu na hlavu virtuálnu realitu, ocitne sa v prostredí podniku a dokáže plniť úlohy, ktoré má robiť teda normálne. Tam sa natrénuje, už potom na nejakých 80-90% natrénovaný človek ide do reálnej výroby, kde ešte sa teda dotrénuje. A to je to, čo tie podniky chcú a to je to, čo tu nikto vlastne nerobí. Takže kvôli tomu ideme aj do týchto oblastí. Dobre. Takže až tie štandardné, váš nejaký stolár a tak ďalej, odbory? Tie štandardné, náš stolár, to boli vlastne dva učebné odbory, teda ktoré končia výučným listom, nie maturitou, čo sú trojročné. Tam stále v sieti máme zaradený odbor stolár a odbor elektrotechnik, čo je klasický akoby elektrikár. A tam je problém so záujmom žiakov. Takže tie tradičné odbory, akoby remeselné, tie trošku upadajú. Učili by ste, len učili nemáte sme, koho. Takže keby bol záujem veľký, čo znamená veľký, že aspoň ja neviem, 10 žiakov do ročníka, jasne, aby bolo reálne otvoriť triedu, tak by sme učili a to sa nám darí vždy tak sporadicky, že raz za 2-3 roky sa podarí toho stolára, dajme tomu, otvoriť. Aj keď toho stolára už robíme úplne inak. Hej? Že tiež už veľa CNC technológií, kreslenie v počítači, už to není ten klasický hoblik pílka. Čiže, dobre, no vnútro sme si, ako sa hovorí, zlozili už, tak sa pozrime ešte teda do exteriéru, čo tam nové, bude tam niečo nové? Idete upravovať, vymieňať?
exteriéri nás čaká, v podstate zatiaľ to vychádza tak ako iniciatíva nejakých, by som povedal, že chlapcov alebo mládeže zo Žarnovice. Ja totiž to som sa začal zamýšľať teraz na jeseň. Máme tu v areáli školy tenisové kurty, ktoré boli teda betónová plocha pokrytá špeciálnou plastovou krytinou. Nebola to antuka. A tie kurty sa v podstate nevyužívali. Tak prvý môj zámer bol taký, že som uvažoval nad tým, či oživovať tie kurty alebo neoživovať tie kurty. Nebol som akože úplne jednoznačne s tým vysporiadaný a v tom prišli teda chlapci zo Žarnovice s takou požiadavkou, že či by sa niekde v areáli školy nedalo vybudovať niečo, taká cyklistická dráha alebo prípadne také niečo pre skateboardistov. Lebo mi teda povedali, že pre cyklistov to, čo oni potrebujú najbližšie 90 km v Šuranoch, nejaká špeciálna rampa s doskočiskom a tak. A vlastne, že skateparky, na ktoré chodia, tak sú tiež o tom, že najbližšie Levice, alebo potom na druhú stranu zase do Zvolena, alebo Zvolene, že je to také, že sa tam nevie človek úplne hocikedy dostať. Tak vlastne mi to prišlo ako celkom dobrá myšlienka v rámci toho, že tam máme dosť veľkú betónovú plochu, ktorá bude potrebovať nejaké úpravy. Ale prišlo mi to ako ideálne využitie práve tohoto priestoru. Takže chlapci boli ako fakt, že iniciatívni, zlatí, dostali prístup už teraz do toho priestoru. Už si tam aj nejaké také svoje jednoduché prekážky doniesli, vyzametali, upravovali. A hovorí, máme tu zimu na to, aby sme tomu dali nejakú hlavu petu, tak aby sme spracovali kompletný projekt s rozpočtom, s tým, že aký má byť ten finálny stav, aké prekážky tam budeme mať, ktorá zóna bude pre koho určená, čo bude pre cyklistov, čo bude pre skateboardistov. A vlastne na jar sa môžeme do toho pustiť tak, aby to naozaj bol nejaký taký dôstojný priestor. A moja myšlienka je taká, že zase nebude to pre žiakov školy, lebo aj chlapci, ktorí došli, nie sú žiakmi našej školy. Niektorí sú ešte základoškoláci, niektorí sú stredoškoláci a študujú úplne inde. Ale ja by som bol veľmi rád, že tak ako v prípade toho Inolabu, že sa tu otvorí pre širokú verejnosť po obedňajších hodinách, tak aj zvyšok toho areálu vlastne, že by bol otvorený pre širokú verejnosť. A keď si nastavíme pravidlá, že ako to bude fungovať, aby teda nedochádzalo k nejakému znečisťovaniu, znehodnocovaniu a tak ďalej, tak dovtedy s tým problém absolútne žiadny nebude. Tak ako cez leto vlastne vždy fungovával bazén, až teda na ten posledný rok, alebo dva, asi dva. Už je to dva, no tak aj dva. Kvôli korone samozrejme. Samozrejme aj kvôli korone. Tak v podstate tak vieme fungovať aj s inými vecami v areáli. No a dúfam teda, že leto už bude také, že aj ten bazén sa nám podarí a tam nás čakajú tiež trošku úprava, nejaké investície, takže aby to bolo zase kúsok lepšie. Tak fajn, tak plány sú a teda nie len plány, ale vidíme, že sa robí už len teda, aby decká z tých domácich prostredí konečne mohli prísť aj do lavíc, ako sa hovorí. Tak ja pre túto chvíľu ďakujem za tieto informácie a ešte samozrejme krásne sviatky. Ďakujem aj tebe.